Jari, tak. Tobias, ne. Daj na zem a hraj. Tak, ale poď sem, aby to videl. Je tam. Ešte Liam, vieš? Hraj, poď! No, to nie je na zemi. Hraj! Liam, hraj! Nestačím počítať. Hraj, poď. Dobre, rotník, Paťo, hlava hore a posúvaj, tak. Nedaj to. Pred loptu, Mateo, sa postav. Nemáte hráču. Mateo, No poďte tu sa vyjadať. Ešte Liam! Proste tak na kopie. Patrik, už to je. Pre seba neodkopal, euraj to, tak. Dobrá. Poď! Pusto. Mateo! Bystra, Liam! A Liam, ešte, no? Samiš, kde máš stát? Mateo, napádaš, poď. Áno. Poď Mateo, poď! Skúšaj ho! Dobre, pred loptu, hneď, majú auto, ostaň tam, kam ideš? Liam, poď! Ostaň tam pred loptu, poď. Liam, bližšie k nemu! Patrik, cúvaj, poď sem. Vieš, Liam! Vieš! Bystra, Liam! Skúšaj! Tobias, poď dopredu, nemusíš tam stáť, poď aj sem na pultu aj kľudne, neboj. Nevadí. Iskra, poď! Nechaj ich rozhrať, Mateo, cúvaj, nechaj ich rozhrať. Cúvaj dozadu. Liam, cúvaj! Nech si prihrajú potom, teraz poď, môžeš. Poď, napadaj stále, pokračuj. Poď ešte Mateo, poď, napadaj. Liam, vieš? Pekne, Ríško. Áno, vieš, bližšie k nemu. Sám hraješ, Patrik, hraj sám, poď. Žiadne meno. Tak. Tobias, poď oproti, poď. Poď ono. Dobre. Jeden oproti, poď. Liam, vieš? Liam! Výborné, Iskra! Buď po nich môže kričať ja, alebo vy, ne všetci, jo, aj tam. Pretože pustíme, zapáčime. Veľké brány. Iskra, do toho! Iskra! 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 Poď, môžeš, áno. Pred loptu ostaň jeden! Pred loptu jeden! Tak. Dobre, super, super. Vieš, Liam? Skúšaj! Dobre, strídaj, poď dole! Poď, poď. Iskra, do toho! Nečakajte, Pán Rolca, cez púl.
Dobre, Patrik, daj si loptu na polku. Patrik, loptu máme, priamy kop z polovice, poď. Daj to na stred, daj to do streda. Patrik, polož si to a strieľaš, jo? Poradne sa rozbehni na to a strieľaš, poď. Cez polovicu hral. Hraj, môžeš, poď. Ešte Tobi, poď. Ako bola to strela. Neboj sa ho. Poď Tobi, Vero. Dobre, šup, šup. Dobre. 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 Sleduj hru, hrajte. Iskra, poď! Iskra, ideš, poď! Dobre, ale... Poď, Iskra, poď! Super akcia, poď! Poď, ideš! Taťo má voľný. Hraj mu to. Poď. Poď Tobi, poď. Vero. Neboj sa ho. Ešte. Spadákov. Čúvaj, Rikard, čúvaj! Patrik, aj ty! Čúvaj! Poď Tobi, poď. Junior. Rikard, sleduj loptu, poď. Ty nemáš hráča. Aďo, preskoč ho. Uraj to, neodstúpadaj, uraj to. Tak. Výborné, dobre. Poď za mňa. Dobre. Super, Oliver. Dobre. Poď, útočiť, spomáhaj. Poď Juzika. Dobre. Pridáme, poďte dole. Super, Chris, super, Iskra, ideš! Patrik, hraj sám, poď! Poď hraj. Hraj! Dobre, Rikard, sám ide, poď! Ešte. Dobre, máme aut, poď, Ver, máš aut! Ríšo, máme aut! Nič, v poriadku. Ne, na zem loptu, na zem daj. A hraješ, poď. Dobre. Poď Tobi za mňa. Iskra, do toho. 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 Čo? Ty si to učil. Poď. Dobre, super. A zobral si aj rodičov? Ty sám si došiel ten zodpovedný. Iskra, do toho. Iskra, do toho. Je geniálne, tieto 2 dny si spolu že nádherné. Ale ak si videl si niečo nové na Dobre. Iskra! Dobrá! Bravo, Iskra. Že má zabrať celú bránu. Poďme. Dali 4 včera. Dobre. 4. Nie, oni dali 3 určite a my buď 4 alebo 5. Je to koľko? 3-4, nie? Nie, 5-4. Pre nich je. Pre nás, oni dali červení, dali 3. 5-4? Dobre.
Doma jeden, môj odledu. Nie cez pol. Mateo, malo tu na zemi, hraj! Ideme, Kopčany! Daj, Mateo! Dobrá. Iskra do toho! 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 Čo si zase nie meno? Nedá sa. Ale dobre meno si, že Oli. Oli, to ani nevieš, ale čo sa povie. Iskra do toho! Iskra! Dobre, do kraju, Patrik, kraj, Liam, počkaj, kam ideš? Daj si, poď pre loptu. Aj tam môžeš hrať, Patrika máš. Nevadí, daj, dobrá. Daj to do kraju, dobre. Druhá strana, druhá. Hráčov si držte, chlapci. Hráčov, dobre. Dobre. Dobre, Kriris, výborne. Poď dozadu. Dobre, Šimi. Ešte. Pred loptu stoj. A sleduj si. Ajde. Dobre ten bát. Dobre ten bít. Ich to udržia. 12 minút. Je, Milenko, jak to prešlo. Prečo tu dialogta tam? Haló. Však to normálne. Rozhodca, súdi. To je úplne holé Šima. Mateo, sám, zastav. Poď, Mateo, poď! Bystro! Nevadí, otoď sa. Otoď sa už. Teraz môžeš, Mateo, poď. Máme, zeber, máme, ber. Mateo, pomôžte hrať. Všetkých hráčov bráňte, chalani. Bráňte. Treba brániť. Tempino hráčov. Dobre, dopredu, super. Dobre. Pridaj na stred. Bum. To sa mi baví. Tomi a mákaj. Dobrá, Tomi. Áno, ešte. Joj. Ešte. Nevadí, poď pred loptu, Paťo. Súvaj, pred loptu. Richard, dovtedy. Poď, Iskra, poď. Iskra do toho. Iskra do toho. Dobre. Som zlačil očami. Wow. Dobre. Dobre. 7-4. Mati, sám ideš. A Dmitri, poď. Ide. Dobrá. Poď na Dobre, Mati. Díky hráči si musíš nájsť, vždycky jedného hráča si musíš Miesto kávy. Pozrieš si zápas a už nezaspíš.
Miško, poďte po ňem. Áno, tí, ktorí si to neužili. Strana, dobrá. Dobre, chalani, bránte. Ako o dušu. Poď dolu. Dobre. Už. Držte sa. Dobre. No, výborne. Daj! Hrajte. Iskra! Jeden. Áno. Poďte. Jeden. Dobre. To mi pomôž do obrany! Dobre! Bolo pekné. Hraj, Paťo, zrýchli, poď, nestoj na loptu. A ten by mal nejaký dobrý deň. Tak, stop. Poď ešte bojuj, Rišo! Sú voľní. Poď. To mi bojuj! Láčko, komu? Vracajte sa, Paťo, túvaj, poď. Vykopni to! Hraj, teraz. To má pozíciu. Daj mu. Relatívne však dáme dneska v tebou postavený pred fakt, že aha, dobre, tak dobre, že sa akože odkoučujem. Ešte po bránu! Dneska vyzeralo, že bez toho. Červená!